Ochotnícke divadlo v Hubovej oslavuje v tomto roku neuveriteľnú storočnicu. Jubilejnú sezónu bude v ich repertoári pripomínať jedna z najúspešnejších slovenských divadelných hier. Ochotnícke divadlo v Hubovej vzniklo v roku 1909 ako skupina nadšencov, ktorá však organizačne dlho nemala svoj vlastný status. Napriek tomu dokázali v jednej zo sezón 50. rokov naštudovať až 14 premiér. Bol to pán učiteľ Anton Húska, ktorý so svojimi žiakmi v roku 1909, 26. decembra, uviedol prvú hru v našej obci. Bola to hra Ľudovíta Okánika, Narodenie pána. Až v roku 1972 na podnet dnešného umeleckého vedúceho divadla Milana Matisa vznikol samostatný divadelný súbor. Ku umeniu a nadšeniu pre divadelnú bohyňu Táliu sa tak pridali profesionalita a koncepčná práca. Potom sa nám podarili pekné úspechy, že sme vlastne sa 22 razy kvalifikovali na celoštátne súťažné festivaly. 5 z nich sme vyhrali. Urobili sme 14 vystúpení v zahraničí, boli sme v Rakúsku, v Maďarsku, v Juhoslávii, v Poľsku. Na Medzinárodnom divadelnom festivale sme reprezentovali Slovenské ochotnícke divadlo. Oslavy divadelnej storočnice sa v Hubovej oficiálne začali v nedeľu 22. marca už 164. premiérou, tentokrát hry z pera Ľubomíra Feldeka a hudbou Egona Gnota, Z dreva vyrezané alebo Jánošík podľa Vivaldiho. Na rozdiel od mnohých iných takýchto hier, táto hra je postavená na faktoch. Overených faktoch, ktoré sa v písomných dokumentov dochovali a dramatík Ľubomír Feldek ich spracoval. Je obľúbená, no. A to nie je náhoda, ale je to preto, že som si vybral takú tú našu slovenskú legendu. Ja si myslím, že Jánošík nebol zbojník, Jánošík bol odborník. Odborník na to, ako má vzniknúť krásna legenda, krásna rozprávka a my, ďalší odborníci, sa snažíme z toho robiť básne ako Ján Boto alebo divadelné hry a zase hubovskí ochotníci. Krásne predstavenie. No tak to je úžasná podsta pre mňa, pretože keď si to ja uvedomím, že teda v tejto úžasnej dedine 100 rokov sa hrá divadlo a keď sa oni rozhodli pre hru, teda, do ktorej som ja vymyslel hudbu, tak to je jednoducho, to vnímam ako jednu úžasnú poctu. Doposiaľ viac ako 500 predstavení, v ktorých sa vystriedalo približne 600 hercov. Štatistika od roku 1972 hovorí o 76 000 divákoch. Číslá, ktoré v tomto roku určite porastú. Zohnať aktívnych nadšencov pre tento typ kultúry a umenia je však v dnešnej dobe čoraz ťažšie. Hovoriť preto o existencii divadla v dnešnej podobe aj do ďalších rokov možno len opatrne. Bol by som veľmi rád, keby sa tak stalo, ale aj verím, že bude pokračovať to divadlo. Ale som pesimista v tom, že už to nebude také časté. Nebude to už taká pravidelná činnosť, na akú sme boli zvyknutí doposiaľ.